Milí naši diváci televízie Levoča, v úvode nového roka 2024 vám prinášame ďalšie aktuálne vydanie Levočského týždenníka. Mapovali sme v ňom udalosti posledného týždňa starého roka, ale tiež dní predošlých i tých počas Vianoc. Vítajte teda pri jeho sledovaní, do ktorého sme dnes zamixovali nasledujúce reportáže. Začíname ako inak pohľadom na ohňostrojmi rozžiarenú polnočnú oblohu nad Levočou, ktorá sa na Silvestra lúčila so starým rokom, a to dokonca až dvakrát. Najskôr detským silvestrom a potom i tým dospeláckým. Atmosféru štedrého dňa zároveň i 4. adventnej nedele umocnili muzikanti z Levočského Braskolégia, a to nielen posledným zo série adventných koncertov, ale aj hudbou a vinšami v rôznych častiach Levoče. Betlehemské svetlo tohto roku opäť plápolalo v levočských domácnostiach vďaka tunajším skautom, ktorí ho dokonca zaniesli aj do prezidentského paláca. S Vianocami v Levoči sa už viac než poldruhá dekády spája i živý Betlehem na nádvorí kláštora minoritov, ktorý nechýbal ani tento raz. Nádych už minuloročných Vianoc vám vnesú do príbytkov aj deti a pedagógovia zo Spojenej školy internátnej Jána Vojtašáka prostredníctvom ich Vianočnej akadémie. Záverečná reportáž bude ako obvykle športová a pozrieme sa v nej na súboje i víťazov softtenisového turnaja Vianočná raketa, na ktorú prišli účastníci dokonca až zo zahraničia. Prajeme príjemné, nikým a ničím nerušené sledovanie.